Keďže pán z predchádzajúceho videa nás poprosil, aby sme nezabudli natočiť aj ďalšie video, tak sme jeho požiadavke vyhoveli. Keďže pán nás v komentároch ohriakol, že nemáme sa vyjadrovať, keďže nie sme právnici a on asi tým pádom právnik je, poďme si jeho tvrdenia priamo overiť v jednom nemenovanom podniku. Takže podľa pána máme vstúpiť a vyčkať, aby nás oboznámili s poriadkom, keďže nie sme ani zamestnanci, ani majitelia budovy. Takže nakoľko nie sme v Amerike, ale sme na Slovensku, pri vstupe som čakal, či mi niekto vysvetlí podmienky dohody a zároveň aj mi dá podpísať nejakú zmluvu. A keďže som nebol oboznámený so žiadnymi podmienkami, tým pádom som nebol ako druhá strana oboznámená, tak si môžem vytvoriť svoje vlastné podmienky. A keďže som smedný, môžem si tak beztrestne načapovať a nikto ma nesmie zastaviť, lebo neboli vysvetlené zmluvné podmienky vstupu do podniku. Pevne verím, že vaše komentáre boli interpretované a názorne ukázané správne. Tak mi zostáva už len popriať na zdravie.